OK, takže som ready. Takže si môžeme dať komentovaný segment a poprosím znelku. Ahoj, ja som Martin. Toto je voda. Toto je Steam Deck. Toto je Valve Index. Toto je Xbox Elite ovládač druhej série. A toto je znelka k Martin Introduces. Takže ideme na to. Krásna znelka, originálna. A povieme si dneska o hre Kaze and the Wild Masks. Tuto už som 56%. Po 3 hodinách World 3.1 idem na to, kde som... Pokračujem tam, kde som skončil. Gusty Cliffs. Takže, ako každá chvíľu vidíte, ako za chvíľu uvidíte, tak je to vlastne behačka na spôsob starých behačkových klasík, čo ešte boli ako na počítač a konzoliach ešte, keď som bol ja malý. Také hry ako Donkey Kong, Rayman a vlastne pôvodne aj Mario, ale toto je už skôr ako z také ako keby po Mariovskej generácie. Pretože vlastne je to taký typ behačiek charakteristický tým, že sa tam chodí zľava doprava. Máte väčšinou tak jeden život, maximálne dva na celý čas a musíte to celé dať. Nejaké checkpointy tam sú, ale sú ďaleko od seba. Myslím, že tam je tak možno už teraz jeden checkpoint na celý level, tak v polke. Tiež, ako ste si mohli všimnúť, je tam vlastne valná časť levelu z takýchto prekážok, ako keby jám hlbokých, že tam spadnete aj jedno, koľko máte životov, idete proste naspäť checkpointu. Takže ako, čo tým chcem vlastne povedať, je, že tá hra sa s vami nemazná. Podobne ako originálne hry zo starých dôb. Ale... ako navzdory, popri týchto ako keby charakteristik tých starých hier, jak by som to nazval, to má aj kopu moderných vecí, čo býva ako, čo v tých časoch ešte úplne neboli, ale ako skôr sú charakteristické už ako dnešným hrám v posledných 5 rokov a dosť to zlepšujú, takže ako v podstate všetko, čo bolo dobré v starých hrách tohoto žánru, tak tu stále je. A ešte je to obohatené o to, čo robí dobré nové hry. Ovládanie je výborné. Je veľmi responzívna postavička. Zvuky, super. Takisto aj hudba. Grafika úplne fenomenálna, nádherná je, si myslím. Uf. Toto je práve charakteristika z modernej hry. Keby sa mi toto stane v starej hre, tak mi to dá treba, že continue. Proste chceš pokračovať. To je taký pozostavok ešte z automatov, keď tam človek mal hodiť mince, aby mohol pokračovať. Ale tuto to není. Tuto tieto výzvy môžem proste skúšať, koľkokrát chcem. A to sa akože vyplatí, to podľa mňa. Ako malo byť v hrách už odjak živa, nie len... Nielen... Tu na v tejto hre, ale už aj rovno v tých starších, ktoré ako ju predchádzali. Takže vlastne v kľude si môžem koľkokrát dať tento portálový level s výzvou, ktorý je nepovinný, ale ja to chcem.
pretože vlastne hoci tá hra má ako kopu takýchto nepovinných prúkov, ako tieto portálové levely, ešte aj tie písmenka zbierám, jak ste si všimli a tak, ale ako motivuje to aj dobre toho hráča, aby do toho šiel. Pozor, ďalší faktor tej prvok modernej hry je, že hoci som medzičasom zomrel, stále mi to ten portál, čo som tam hral, dáva ako prejdený, nemusím ho robiť znova. No a pokračujem zasa v myšlienke, ktorú som nechal otvorenú, že je tam kopu ako keby nepovinných prúkov, ale tá hra zároveň aj robí veľmi dobrú prácu v tom, ako aby to toho hráča motivovalo aj ich ako využívať a ísť po nich a nevykašľať sa na ne. Pretože myslím, že tie písmenka sú také akože nezaujímavé, že keď ich človek pozbiera všetky, tak mu to dá akurát nejaký obrázoček za ten level, ale tie portály sú zaujímavejšie. Tie sú v každom leveli 2 a keď ich človek dá obidva, tak ako postupne to aj odomkne, akože bonusový level tajný, ktorý sa normálne nedá hrať. Troška sa zajakávam kvôli tomu, že sa fakt na to musím sústrediť. Čo je jedno také vlastne mínus pre mňa v tej hre, že toto nie je úplne hra, čo proste prídete domov a zahráte si akože na relax. Toto je prosím pekne hra totiž, u ktorej sa trpí. Toto je hra, čo proste vás stresuje. A nie je ľahká. Ako toto, keby bola prvá hra, čo hráte, tak podľa mňa to nedáte. Sice myslím si, že tam je nejaká zjednodušená obťažnosť. Je toto teraz hrám na pôvodnej, ale bola tam asi aj nejaká ľahšia. Tak možno to by ste dali. Ale normálne tento originálny mod, tak to sa s vami nemazná. To je vlastne taká aj akože old school hrateľnosť, pretože také boli aj tie staré hry, ktoré som spomínal. Že ako tiež to nebolo, že neboli žiadne selanky. Takže ako celkovo tá obťažnosť tu na nie je až tak úplne moc akože hardcore, není to Dark Souls, ale není to ako úplne priemerná obťažnosť, je to taký nadpriemer. A ako zas ani tá hra celkovo nie je až tak dlhá, aby ste to proste časom sa k tomu človek nedokopal, že to dá. Jako hral som to koľko? 3 hodiny a som v polke. Myslím si, že za ďalšie 3 hodiny to už bude mať prejdúte. No a ako zrelaxovaný sa... Tam bol tuším ďalší portál hore. Aha, no toto sú tiež také zradičky, že ako... Nejak moc často používam slovo ako, budem sa to snažiť zapraviť, ale toto je proste, tam bola zrada, že tam bol ten portál druhý z tých dvoch, čo sú v tom leveli, strašne pekelne schovaný, že som musel mať fakt nastražené oči, aby som to videl. Už niekoľkokrát som vlastne aj predtým okolo toho prešiel a nevšimol si ho. To ako, no zás som povedal ako, čo už so mnou. To je taká vec, čo proste vás nutí do toho dať svojich 100% a vlastne aj jakýmsi spôsobom apeluje na už skúsenejších hráčov, pretože keby chcem vlastne prejsť tú hru na 100% a nevšimnem si ten portál, tak žiaľ proste prejsť celý level znova a až do toho portálu. Bonus stage, defeat 24 enemies. Ale ako to je fajn, to je pre mňa to je veľký plus, keď je tam taká kopa ako nepovinných vecí. To aspoň dáva taký šmrn, že to není tá hra úplne lineárna a nechodí sa tam len proste z levelu na level a to je všetko, ale je tam aj proste niečo extra. To ako... Zas to ako... Je to vec, čo je charakteristická skôr pre modernejšie hry. A som veľmi rád, keď to hry robia.
tiež jeden veľký, obrovský klad tej hry je, je hrozne veľká rozmanitosť. Že... To som to prešiel. Je rozmanitosť, že jak uvidíte z časti toho ďalšieho levelu, keď sa k nemu dostanem. Nie! Nedalo mi to odmenu za drahúkami. No, to si dám asi až po Martin Introducis. No a... To je tiež krása tejto hry. Prečo? Budem to musieť rozno. To je krása tejto hry, že každý ten level je úplne iný. Úplne iné prekážky, úplne iné prostredie, úplne iná grafika, iné výzvy, iná muzika a to je fakt hrozne super. Není tam žiaden ako keby koncept hneď po sebe viackrát a... Ako... Možno to vyzerá, že som hrozný v komentovaní hier, ale... Tá hra je fakt intenzívna a není to až tak ľahké to zároveň hrať a do toho ešte aj rozprávať, takže mi ospravedlňte. Takže ma ospravedlňte, že som v tomto troška traget. Ale jak ste napríklad tu navideli, toto jak tu nastúpa tá brečka, tak to je úplne, úplná novinka v tej hre. To tu ešte nebolo. A ako keby každý pomalý jeden level predstavuje nejakú takúto novú vec. Čo je akože fakt super. Človek sa pritom nenúdi, není to už, že... Pred chvíľou, čo som... predvčerom alebo kedy, čo som Martin introducoval Secret Agenta HD od APOG, behačku, tak tam už to bolo také fakt ako OK, sú tie levely troška iné, ale ako v podstate ani tak moc nie, no tak túto to nehrozí. Tu nám sú tie výzvy iné, trebárs aj niekedy to, ako v tom minulom, dá nejakú zvieraciu formu ako toho jaguára, čo má zase nejaké svoje pravidla, ak sa tam liezlo po stenách. A možno ste už pochopili, že ako musím sa snažiť fakt nepoužívať slova ako a proste, pretože to je hrozné. Uvedomujem si to, ale som sústredený na tú, viac na tú hru, než na rozprávanie. No, a to, čo chcel povedať, je, že z mojho tónu doterajšieho ste si už asi mohli pochopiť, že fakt túto hru uznávam ako vrchol pomaly dnešného moderného herného dizajnu a teda by vás nemalo prekvapiť, že celkovo udávam tejto hre hodnotenie 9 z 10 Martenov, pričom tá vada na kráse je fakt len to, že to je miestami na môj vkus moc stresujúce, čo je ale ako viac skill issue než problém tej hry. A verím, že sú aj ľudia, ktorí by práve vďaka tomu tú hru mali ešte radšej než ja. Takže tak super, výborná hra. Dva palce nahor, keby som sa mohol od nej odlepiť. A ak vás zaujala, tak si kľudne pozrite zvyšok mojho živého prenosu. S týmto by som sa s vami v tomto komentovanom segmente aj rozlúčil, takže zatiaľ. A vidíme sa aj niekedy na budúce.
Yes! A to nebolo až také ťažké. To ani do highlightov nedám. Možno to dám ako bonus Martin Introducis. A samozrejme Martin Always Wins.